svojho zboru. Želal si, aby ho bolo radšej neskôr. Moja matka vravievala, že mŕtvi nespievajú piesne. Zapojil sa do rozhovoru. Moja dojka hovorila to isté, Bill. Súhlasil Royce. Nikdy never tomu, čo počuješ pri ženskom prsníku. Niektoré veci sa môžeme naučiť aj od mŕtvych. Jeho hlas sa zvučne niesol sumračným hlasom. Máme pred sebou ešte dlhú cestu, poznamenal Jared. 8, možno 9 dní a už sa stmieva. Sir Weimer Royce bez záujmu zdvihol zrak kobule. V tomto období sa noc začína vždy v tomto čase. A tam sa len nebojíš mi, Jared. Will videl, ako Jaredovi stúla tvár. V očiach pod kapucňou čierneho plášťa sa mu plísol potlačený hnev. Jared strávil nočnej liadke 40 rokov ako chlapec a ako muž a nebol zvyknutý na to, aby jeho slova brali na ľahkú váhu. A predsa v tom bolo čosi viac. Okrem uzavretej pýchy cítil Will v starom mužovi ešte niečo. Bolo to takmer matateľné. Nervózne napätie, ktoré sa nebezpečne blížilo k strachu. Will chápal jeho nepokoj. Sám strávil na múre 4 roky. Keď ho prvýkrát poslali na druhú stranu, spomenul si na všetky staré historky, ktoré počul a zovrelo mu žalúdok aj všetky vnútornosti. Po návrate sa na tom smial. Teraz už mal s sebou stovky výprav a nekonečná temná divočina, ktorú južania nazývali prekliatý les, mu viac nenáhňala hrôzu. Až do dnešného večera. Dnes večer to bolo iné. Spolu s temnotou sa do lesa vkradlo niečo, z čoho mu naskočila husia koža na celom tele a na zadilku sa mu zježili vlasy. 9 dní putovali na sever a na severozápad a znovu na sever. Sťahovali sa od múru po stopách skupiny divých útočníkov. Niečo deň to bolo horšie a dnes to bolo úplne najhoršie. Dlho prúdky severák ohýbal stromy, ktoré stonali a šuchotali ako živé bytosti. Will mal celý deň pocit, ako by ho čosi pozorovalo, čosi chladné a neúprosné, niečo, čo mu nemá rado. A Jared to cítil tiež. Will netúžil po inom, len sa rozbehnúť o zlom krky do bezpečia múru. Podobné pocity sa však so svojím veliteľom nedelíte. Hlavne nie s veliteľom, ako bol tento. Sir Weimer Royce bol najmladší syn sobára starého rodu s pri veľkým počtom dedičov. Mal 18 rokov, bol to pekný mladík so sivými očami, hladnými pohybmi a štíli ako mladá jedla. V sedle obrovského čierneho bojového žreca sa doslova vypínal nad Willom a Jaredom s ich malými hudzumi. Mal na sebe vysoké jazdecké čistšmy a čierne kože, čierne vlnené kamaše, čierne rukavice z mole skinu a vyberanú zbroj trpletavú drôtenú košelu na odeve z čiernej vlny a barenej kože. Sir Weimer odprisáhal vernosť bratstvu nočnej liadky pred necelým pol rokom, hoci nikto nemohol povedať, že by sa svoje povolanie nebol pripravený, aspoň pokiaľ išlo o oblečenie. Jeho najväčšou pýchou bol čierny plás zo sobolovej kože, rupí a mekučky. Stavil by som sa, že ich všetkých pozabíjal sám určite, hovoril Jared v barákoch nad vínom. Vykrútil im tie malé krky náš mocný bojovník. Všetci sa vtedy schudli ti zasmiali. Je ťažké prijať rozkazy od muža, z ktorého sa človek smeje nad čašou vína, uvažoval Will, keď sa roztrasený niesol na svojom hudzulovi. Jared má určite rovnaký pocit. Mormon dohovoril, že ich máme nájsť a to sme už urobili. Povedal Jared, sú mŕtvi. Už nám nebudú robiť problémy. Čaká nás ťažká cesta. Toto počasie sa mi nepozdáva. Ak začneš cesta späť, nám potrvá aj 2 týždňa a pritom je z nich to najlepšie, v čom môžeme dúfať. Zažili ste niekedy z neho fúfujú aj vycúpanie? Zdalo sa, že
Už nemáte
nechali zamrznúť, nie v čase, keď mu hor plakal. Nebola taká zima. Royce prikyvol. Bystrý chlapec. Minulý týždeň si sa párkrát pritúhlo a občas sa prihnula krátka sňová prianka, ale rozhodne nebol taký mráz, aby zabil 8 dospelých ľudí. Dovol mi, aby som ti pripomenul, že ľudia boli oblečení v kožušinách a koži mali prístrešok a mohli si rozložiť oheň. Rytier sa seba isto usmial. Zaveď nás tam, Will, chcem sa na tých mŕtvých pozrieť sám. Marná sná, bol rozkaz a čest im velila posluchnúť. Will šiel prvý, chudý malý kôň si starostlivo vyberal cestu z nízke krovie. Minulú noc napalo trochu snehu pod krehkou bielou škrupinou. Strieli na ľadovo okolo vážny, neopatrný jasov kameň. Korenie a ukryté jamy. Za ním bol sir Weimar Royce, jeho veľký čierny žrebec netrpezlivo odvrkoval. Bojový žrebec sa nehodí na prieskumné výpravy, ale skúste to povedať jeho lordstvu. Čerec šiel na chvoste a potichu frflo. Na krajinu sa znášal sumrak, bezoblačné nebo bolo tmavo-fialové ako stará modrina. Potom sa prezlieklo do čierneho. Vyšli hviezdy a polmesiac. William bol vďačný za svetlo. Určite by sme mohli ísť aj rýchlejšie, povedal Royce, keď mesiac vystúpil nad stromy. Nie s týmto koňom, namietol Will. Strach mu dodal odvahu. Alebo chcete ísť prvý, pane? Sir Weimar Royce sa neunúval odpovedať. Kde si v lese zavil vlk? Will zaviedol húcul a pod starý podkrivený hráb a zosadol. Prečo si zastavil? Opýtal sa sir Weimar. Bude lepšie, keď výšok cesty prejdeme pešo, pane. Je to hneď za hrebeňom. Royce na chvíľu zastal, zahľadil sa do diaľky. Si ho nepremýšľal. Medzi stromami zaševelil chladný vietor. Nádherný sobolý plášť sa za ním zavil. Ako by bol živý. Niečo tu nesedí, zamrmal Jared. Mladý rytier sa bordav usmial. Naozaj? Vary to necítite, pane? Opýtal sa Jared. Načúvajte temnote. Will to cítil. Za celé 4 roky, čo strávil v nočnej hliadke, sa nikdy takto nebal. Čo je to? Vietor. Ševeliace lístie na stromoch. Vlk. Ktorého z týchto zvukov sa bojíš najviac, Jared? Keď Jared neodpovedal, Royce hladne zasadzol zo šrebca. Priviazal ho k spodnému konaru, čo naďalej od ostatných koní a povidial ho z pošvy dlhý meč. Drahé kamene na rukoveti sa zadrplietali a mesačné svetlo sklzlo po ligotavej oceli. Bola tá nádherná zbraň, majstrovský ukutá a očividne nová. Will pochyboval, že ňou niekedy zekol v hneve. Stromy sú rastú na husto. Varoval ho Will s tým mečom sa do nich za pletite, pane. Môže by bol lepší. Keď budem potrebovať radu, dám ti vedieť, odbil mladý lord. Jared, ty zostaň tu a stráž kone. Jared zasadol. Potrebujeme oheň, postaram sa o to. Spásil si sa, ty starec. Ak sú v lese nepriateľa, oheň je to posledné, čo teraz potrebujeme. Existujú aj nepriateľa, ktorých oheň odradí, namietol Jared. Medvedie, pravolky a všelijaké iné tvory. Sir Weimar zovral pery. Hovorím, žiadny oheň. Jaredova tvár sa skrývala v tieni kapucne, ale Will videl, ako sa mu v očiach pri pohľade na rytiera prudko zaplyslo. Na chvíľu zostal strach, že starec vytací meč. Bola to krátka škaredá zbraň, kožená rukoveď bola stmavnutá od potu a ostrie vyštrbené od častého používania. Ale Will by za život mladého lorda nedal ani dieravý krožk okolo seba. Žiadny oheň, šepol pre seba. Royce to pochopil ako tichý cúl a zaobratil sa. Veď ma, prikázal Willovi. Will si opatrne razil cestu ústým krovím. Potom zamieril po svahu k nízkemu hrebeňu a pod stromom ochrával.
snehom na veľkú skalu a polozamrznutý potok. Všetko bolo ako pred niekoľkými hodinami, keď odchádzal. Iba ľudia zmizli. Nevidel ani jedno telo. Bohovia. Začal na dávku spoza chrbta. Survivor rozsekol mečom do konára, aby mu stál v ceste. A konečne vystúpil na vrchol hrebenia. Zastal veľa ochrancu s celým mečom v ruke. Plášť sa v náboroch vetra stúhoval za ním a jeho silueta sa znešenie črtala na pozadí vieznatej oblohy. Rýchlo sa ľahnite, šepol na liavovil. Niečo tu nesedí. Roy sa nehýbal. Díval sa dolu na prázdnu čistinu a smial sa. Zdá sa, že tvoje mŕtvoly zmenili táborisko, Will. Will stratil reč. Márne sa snažil nájsť slova. To predsa nie je možné. Očami blúdil po opustenom tábore, pohľad sa mu pristavil na sekere. Na veľkej sekere s dvojitým ostrím, ktorá stále ležala nedotknutá tam, kde ju videl naposledy. Cená zbraň. Stvíni sa, Will, prikázal mu Sir Weimar. Nikto tu nie je. Nezobral som ťa sem preto, aby si sa schoval pod stromom. Will neochotne poslúchol. Sir Weimar na ňom pozrel s neskrývaným nesúhlasom. Nevrátim sa do Čierneho radu do svojej prvej prieskumnej výpravy s prázdnymi rukami. Tých ľudí nájdeme. Rozhliadol sa okolo seba. Vylez na strom rýchlo, hľadaj oheň. Will sa bez slova zvrtol. Hádať sa s pánom nemalo zmysel. Zadul prudký vietor, prenikol mu až pod kožu. Zamieril ku kameniu sivozeleného ochrancu s košatou klenbou a začal jesť nahor. Ruky mal za krátko lepkavé od živice a medzi iličím zastretil. Strach mu ťažil. Útroby ako jedlo, čo sa nedá stratiť. Zašepkal rýchlu modlitbu k bezmenným lesným bohom a vytiahol z požvy dlhú dyku. Vložil si ju medzi zuby, aby mal pri lezení voľné ruky. Chuť chladného kovu v ústach mu poskytla aspoň nejakú takú úľavu. Dole pod ním mladý lord zrazu zvolal. Kto je tam? Will sa chytil v obranovej otázke neistotu. Strpol. Načúval. Pozoroval. Les mu odtedy šumom listia mrazivým zúrčením potoka a húkaním snežnej sovy v diaľke. Iný žiadne zvuky nevydávali. Will zazrel kutíkom oka pohyb. Pomedzi stromy sa sklzali bledé siluety. Keď otočil hlavu, spadal v tme bielý tieň. Zápäť zmizol. Konore sa vo vetve. Vetre trochu boli, obtreli sa o seba a poškriapali sa navzájom drevenými prstami. Will otvoril ústa, aby lorda varoval, ale slova sa mu zasekli v hrdle. Možno sa mýlil. Možno to bol len vták, odraz na snehu, zvláštna hra mesačného svitu. Čo vlastne videl? Will, kde si? Zakričal z dola Sir Weimar. Vidíš niečo? Pomaly sa otáčal okolo svojej osy. Náhle ostražitý s mečom v rukách. Musel ich cítiť rovnako, ako ich cítil Will. Nič však nevidel. Ozvi sa! Prečo je tá zraza taká zima? Naozaj sa zosimilo. Roztrasený Will sa dušie primkol ku kameniu. Ochrancu a pritačil naň tvár. Pocítil na nesladkú lepkavú živicu. Z temnoty lesa sa vynaril tieň. Zastal pred Royceom. Bol vysoký, vyzjavnutý a na pohľad tvrdý ako staré kosti. Pokožku mal bielu ako mlieko. Keď sa pohyboval jeho obrnenie, ako by menilo farbu. Raz bolo bledé ako čerstvo napadnutý sneh, raz černé ako noc. Mierili sa na ňom odlesky tmavých sivozelených stromov. Pri každom kroku sa čerili ako mesačný svit na hladine rieky. Will počul, ako Sir Weimar pod ním pomaly sikavo vydýchol. Nepribližuj sa. Precedil mladý lord pomedzi zuby. Hlas mu preskakoval ako chlapcovi. Dlhý sobolý plášť si prehodil cez plece, aby mal voľné ruky pri pripravil sa na boj a zobral meč v dlaniach. Vietor ustal. Bola strašná zima. Iný zatiaľ nič iné postupoval ďalej. V ruke držal meč, aký Will je
svite, priehľadný ako kryštálová črepina, taká tenká, že pri pohľade z boku nebolo meč vidieť. Svetielko valbe prizáčným svetlomodrým svitom, čo sa klzal po ranách. Napriek tomu si Phil bol istý, že je ostrejší než najostrejšia biritva. Sir Weimar sa bránil statočne. Zatancuj si so mnou. Chrabrost vyjel meč nad hlavou. Ruky sa mu chveli pod váhou zbrania alebo od zimy. A predsa si Will v tej chvíli pomyslel, že Sir Royce už viac nie je chlapec, ale muž z nočnej hliadky. Iný zastal. Will spadal jeho oči. Modré, hlbšie a modrejšie než oči smrteľníka. Ich farba palila ako lad. Upírali sa na ostrie meča, zvinutého do výšky. Pozorovali ich chladné mesačné svetlo v prestiekajúce po ostrí. Na okamih sa Will odvážil dúfať. Z tieňa sa potichu vynorili tieňe. Dvojnici toho prvého, traja, štyria, piati, Sir Weimar. Asta pocítil chlad, čo od nich zavanul, ale nevidel ich ani nepočul. Will na ňom musí zakričať, je to predsa jeho povinnosť, ale bude to jeho smrť, ak to urobí. Roztrasený pevne zvíral meň stromu ani nielsu. Zadilkujúci bielý meč zasvišťal vzduchom. Sir Weimar mu nastavil svoju odsel. Keď sa dve ostre stretli, neozvalo sa rinčanie kovu, len vysoký tenký tón na pravú nepočuteľnosti ako zviera, čo sa kvíklo od bolesti. Royce odrazil druhý úder a hneď na to tretí. Potom ustúpil krok dozadu. Niekoľko ďalších výpadov a znovu cúvol. Za ním po jeho pravici aj lavici všade naokolo stali pozorovatelia tichí, trpezliví, bez tvári. Vďaka premenlivým vzorom na dvomyselných brneniach boli v lese neviditeľní. Ani jeden sa nepohol, nezasiahol do súboja. Meče do seba naražali znovu a znovu. Bill mal z toho chuti zapchať si uši, aby nepočul ten čudný skľučujúci zvuk, ktorý pritom vydávali. Sir Weimar na mahovodých čaladých sa mu v mesačnom svete zrážal do bielých oblačíkov. Ostrie meča mal pokryté námrazov, na meči iného tancovala. Bol to modrý svit. Potom Royce odrazil nepriateľovú zbraň, čo si neskôr ako mal. Svetielkujúci meč prešiel brnením pod jeho rukou a mladý lord vykrikol od bolesti. Pomedzi krúžky brnenia začala presakovať krv. V tom chode sa z nej parilo a kvapky, čo dopadali na bielý sneh, žiarili jej ako plamene. Sir Weimar si prešiel rukou po boku, na hrubej rukavici mu zostal červený fľak. Iný povedal niečo v jazyku, ktorý Will nepoznal. Jeho hlas pripomínal praskot ľadu a zamrznutom jazere a z jeho slov bolo cítiť bordanie. Sir Weimar Roy sa rozhúril. Sa Roberta zvolal a vyrútil sa dopredu. Zvihol oboma rukami meč pokrytý námrazov, zvrtol sa okolo vlastnej osy a celou silou švihol mečom do odboku. Iný sa takmer lenivo kryl, keď sa meče zrazili ocel pukla. Nočným lesom sa rozľahol, vykrikatlý meč sa rozpádol na stovky lesklých úlomkov. Padali na zem ako dáž ostrých ihiel. Royce výkrikom padol na kolena a zakryl si oči. Pomedzi prsty mu pretekala krv. Tí, čo sa doteraz iba prezrali, podišli bližšie, ako by ich dostali nejaký rozkaz. V robovom tichu sa všetky meče naraz dvihli do výšky a klesli na zem. Bola to chladnokrvná poprava. Pleče ostria krajali brnenie ako od váb. Will zatvoril oči. Hlboko pod sebou počul hlasy a smiech ostrý ako od cenzule. Prešlo veľmi veľa času, kým pozbieral odvahu pozrieť sa dolu. Remeň pod ním bol prázdny. Zostal na strome a sotva sa odvážil dýchať. Začal čo sa mesiac pomaly zakrádal po čiernej oblohe. Nakoniec celý upolený sa s prstami s drevenými od zimy zliezol zo stromu. Rojsovo telo ležalo snehu do otvárov s jednou rukou od tela. Ruby
vysopali pláž, bol rozsekaný na Frankfurtce. Keď tam takto ležal mŕtvý, bol vidieť, aký bol mladý, len chlapec. O niekoľko stôp ďalej Will našiel, čo zostalo z jeho meča. Iba rod. Rozčesnutý a pokrutený ako kameň stromu, do ktorého udrel blesk. Will si kľakol opatrne, sa rozhliadol okolo seba a zobral ho do rúk. Ulomok meča bude dôkaz. Jared už bude vedieť, čo s ním, a ak nie, tak starý medveď Mormont alebo majster Emmett určite. Bude Jared ešte vôbec pri koňoch? Musí sa pozrieť.